Jeho rodičia z roka na rok chodívali do Jeruzalema na slávnosti hodu veľkonočného baránka. Keď mal 12 rokov a oni šli do Jeruzalema, podľa obyčaje tej slávnosti vzali ho so sebou. Ale keď sa po skončení slávnostných dní vracali, zostalo dieťa Ježiš v Jeruzaleme. Rodičia však nevedeli o tom, ale sa domnievali, že je v zástupe pútnikov. Prešli deň cesty a hľadali ho medzi príbuznými a známymi. A keď ho nenašli, vrátili sa do Jeruzalema a hľadali ho. Po troch dňoch našli ho v chráme sedieť medzi učiteľmi, počúvať a spytovať sa ich. Všetci, ktorí ho počúvali, žasli nad jeho rozumnosťou a nad jeho odpovediami. Keď ho uvideli, preľakli sa. A matka mu povedala: "Synu, čo si nám to vykonal? Aj hľa, tvoj otec a ja s úzkosťou sme ťa hľadali." Odpovedal im: "Čože ste ma hľadali? Či ste nevedeli, že ja musím byť vo veciach svojho otca?" Ale oni nerozumeli slovám, ktoré im povedal. Potom išiel s nimi, prišiel do Nazareta a bol im poslušný. Matka však zachovávala všetky tie slová v srdci. A Ježiš prospieval múdrosťou, vzrastom a bol milý Bohu aj ľuďom. Modlíme sa, nech nám žiadny človek ani okolnosť nezabráni, aby sme vierou stále hľadeli na Pána Ježiša. Modlíme sa, aby sme nedovolili, aby nepodstatné veci života vytlačili tie kľúčové a rozhodujúce, aby sme tak nepremeškali osobné stretnutie so Spasiteľom. Prosme v modlitbách, aby naši blízki spoznali Pána Ježiša v celej jeho moci a sláve, nielen ako dieťatko Ježiška. Amen.